Dobrý deň. Ak pozeráte toto video, je vysoko pravdepodobné, že vaša škola si predplatila EduLab Akadémiu. No a práve teraz sa pozrieme na to, čo to znamená. Čo všetko majú učitelia k dispozícii? Predplatná EduLab Akadémia sa skladá z takých troch hlavných súčastí, by som povedal. Tou prvou súčasťou sú samotné kurzy a potom vzdelávacie materiály pre prvý a druhý stupeň Cosmix a fenomény sveta. Dobre, poďme si to pozrieť do určitého detailu. Kurzy EduLab Akadémie sú online vzdelávacie kurzy, ktorých cieľom je ponúknuť učiteľom perfektnú prípravu na vyučovaciu hodinu, pestru ponuku kurzov a samozrejme online vzdelávanie, ktoré môžu absolvovať kedykoľvek a kdekoľvek. Poďme ďalej, tie dva spomínané vzdelávacie portály. Sú to portály a tlačené materiály Fenomény sveta, respektíve Cosmix. Jeden je určený pre prvý stupeň, druhý je určený pre druhý stupeň základných škôl. No a EduLab Akadémia samozrejme k ním pripravila aj podporu v podobe vzdelávacích kurzov, ktoré učiteľov naučia, ako s tými materiálmi pracovať. To znamená, že sme zodpovedali ďalšie dve otázky. To znamená, že ponúkame učiteľom odpoveď na otázku, ako učiť, to sú tie vzdelávacie kurzy, ale aj s čím učiť, to sú Fenomény sveta a Cosmix. A keď sa pozrieme ďalej, aký z toho ja ako učiteľ mám profit? Ja si myslím, že v prvom rade to je pohodlné vzdelávanie, pohodlný profesijný rozvoj, už sme spomínali tú online formu, profesionálne spracovanie kurzov, pestré témy a samozrejme rozvoj mojich profesijných kompetencií, ktoré mi pomôžu lepšie učiť alebo možno získať takú novú inšpiráciu pre svoje vyučovanie. Ak ma toto všetko už presvedčilo, čo mám ďalej robiť? V prvom rade je to vytvorenie prístupových účtov. To znamená, že ak učiteľ alebo škola má predplatenú EduLab Akadémiu, tak učitelia už asi majú vo svojej schránke poštovej, elektronickej pochopiteľne, uvítací e-mail, pomocou ktorého si vytvoria konto na EduLab Akadémii a samozrejme si musia vytvoriť konto aj na portáli Cosmix a Fenomény sveta a aplikovať licenčný kód, ktorý im umožní tieto portály využívať. Tak ďakujeme veľmi pekne. No a my o všetkých súčastiach EduLab Akadémie sme pripravili krátke videá pre lepší prehľad. Vítajte v EduLab Akadémii.